Dobrý deň, vítajte na stretnutí, kde si povieme niečo o našom novom projekte Didaktika informačnej bezpečnosti pre 5. ročník. Ja sa volám Marek Zeman, dostal som takú super príležitosť, kde môžeme rozprávať o celom vzniku tohoto projektu. Možno na začiatku si povedzme, že kto sú garanti, aby ste vedeli, že kto je vlastne na obrazovke. Takže Katka Valičková, ona je odborný garant, ktorá má na starosti celé to vytváranie, aby to bolo hodné aj pre učiteľov, aj pre deti, aj pre všetkých, aby to bolo také, že stráviteľné, aby z toho bola naozaj kniha a učebnica. A ja sa volám Marek Zeman a mám na starosti tú technologickú stránku informačnej bezpečnosti, témy, ktoré sa preberajú. A celý ten obsah, ale technicky. Prečo to vlastne celé vznikne a čo sme chceli dosiahnuť? No, chceli sme dosiahnuť taký materiál, ktorý podporí učiteľov základných škôl v tom, aby dokázali učiť svojich žiakov informačnú bezpečnosť. Takýto materiál v súčasnosti chýba, ale nechceli sme to urobiť takým štandardným matematickým prístupom, pretože informačná bezpečnosť je časťou IT, to znamená veta, dôkaz, ale chceli sme to robiť takou normálnou hravou formou, a aby to bolo primerane tým žiakom, aby mali šancu sa to naučiť, že ich nezaujíma veta, dôkaz, my chceme a oni asi budú chcieť, dúfajme to isté. To znamená, že chceme, aby oni to hravou formou zobrali a potom implementovali. Veľmi dôležitá časť pre nás sú medzipredmetové vzťahy. Chceme, aby to bolo celé hrou urobené, aby to nebolo také nič násilnícke, to znamená, mali by sme stále z kroka na krok stále vyvíjať taký ten vnútorný tlak u žiaka, aby sa naozaj chcel sám učiť, aby to bola pre neho taká, že obyčajná hra, ale pritom tá hra bude pre neho v tom zaujímavá, že sa to naučí implementovať rovno v praxi. Máme teraz vlastne také covidové šialenstvo, všetci robia z domu, všetci alebo veľká časť žiakov používa nejaký nástroj, s ktorým dosť často aj nevie robiť. A práve teraz je tá doba, aby sa to naimplementovalo a aby sa naimplementovali tie vedomosti tak, aby vedeli so všetkým robiť, ale pritom, aby tá ochrana, ktorá bola pre nich prirodzená, alebo bude pre nich prirodzená, bola taká, že vžita. Vybrali sme si 5 hlavných tém, tie témy nie sú náhodné, ale učebnice 3. a 4. ročníka nadväzujú na tieto témy a tie ďalšie budú nadväzovať. To znamená, zoberali sme cyberstalking, zoberali sme politiku čistého stola. Politika čistého stola sa možno ako do bezpečnosti, že veľmi nehodí, ale pritom je hrozne dôležitá, pretože deti by mali vedieť, čo je dôležité, ktoré materiály, ako s materiálmi narábať, čo môžu nechať na stole a čo sa môže neskôr stratiť. Zároveň sme si dovolili tam dať časť liniek detskej pomoci. Toto je veľmi dôležitá vec práve v čase, keď deti sú doma a niekedy sa so svojimi starostkami nemajú komu vyžalovať, s kým poradiť. Učiteľ je ďaleko, tak jednoducho, aby mali priestor a mali miesto a vedeli, kam volať. Potom veľmi dôležitá časť je sociálne inžinierstvo. Práve v tomto veku sa deti zoznamujú vlastne takými, že sociálnymi sieťami začínajú chat brať ako svoju prirodzenú vec, že je to taká vec, ktorá ich naplňa, s ktorou stále robia, či už videočet alebo normálny chat. A v tomto momente je vlastne čas vedieť rozlíšiť dobre a zlé a vedieť rozlíšiť, čo môže kto urobiť, čo nemôže kto urobiť, ako rozlíšiť dobré správanie, zlé správanie, ako na to odpovedať. No a veľmi dôležitá vec pre nás, hlavne pre Slovensko, je vedieť sa chrániť pred útokom, ako je phishing. Špeciálne na Slovensku tento typ útoku je veľmi rozšírený a teda aj pomerne úspešný. Takže toto je taký prvotný vhľad, aby na tie jednoduché základné phishingy na sociálnych sieťach nenaleteli, aby boli na to pripravení. Vybrané témy sú prístupné v týchto formách: materiály v tlačenej forme, workshopy a internetová stránka pre učiteľov. V materiáloch v tlačenej forme je zaradená pracovná učebnica pre žiakov, metodická príručka pre učiteľov a flashkarty.
a odborná príručka pre učiteľa. Pre správne priblíženie tém sme pripravili pomôcky pre žiakov a učiteľov. Didaktická pomôcka pre žiakov je pracovná učebnica, ktorá približuje vybrané témy veku primeraným spôsobom. Pri riešení úloh podporuje prácu vo dvojiciach, v skupinách, ale aj v celom kolektíve. Niektoré typy úloh ponúkajú možnosť individuálnej prezentácie vlastných nápadov. Pracovnú učebnicu je možné využiť na hodinách informatiky, ale aj na inom predmete integráciou témy do daného predmetu a zároveň podporuje aj projektové vyučovanie. Táto pracovná učebnica maximálne obmedzuje vysvetľovanie a uprednostňuje objavovanie a diskusiu. Metodický materiál pre učiteľov obsahuje metodickú príručku a flashkarty. Metodická príručka poskytuje nielen odbornú pomoc, ale predovšetkým námety pre sprístupnenie témy žiakom. Flashkarty podporujú vizuálnu pamäť žiakov, zachytávajú konkrétne prípady zo života v danej téme a ponúkajú žiakovi základné pravidlo, na čo by nemal zabudnúť, ak sa s danou situáciou stretne v živote. Zároveň zahŕňajú aj námet, čo by si mali alebo mohli všimnúť vo svojom okolí. Odborná príručka pre učiteľa je vlastne taký nástroj patriaci učiteľovi. Je to pre tých ľudí, ktorí majú veľký záujem pochopiť dobre tému, obsiahnuť všetky jej také maličké nuancy, ktoré sú veľmi zaujímavé, aby ich potom mohli priniesť žiakom. Zároveň to sú články, ktoré sú také skôr vedeckej povahy. Je tam veľa príkladov a veľa implementácií, veľa obrázkov, takže človek sa môže veľa podučiť. Dokonca vie zistiť aj, z akých zdrojov bolo čerpané, takže tie zdroje vie potom použiť následne. A cieľom je urobiť dobré podhubie v radoch učiteľov na to, aby mohli prednášať túto tému komplexne viacej ročníkom naraz a v takej veľkej kvalite a s dobrým pochopením a dobrým hľadom do situácie. Pracovnou učebnicou sprevádza žiakov postavička Neo, ktorá im v texte odhaľuje tému primerane ich veku. Rovnako pracovnou učebnicou žiakov sprevádzajú symboly, ktoré im priamo napovedajú, akým spôsobom majú danú úlohu riešiť. Texty v pracovnej učebnici žiakom približujú jednotlivé témy formou jednoduchých otázok a odpovedí. Za textom sú úlohy, ktoré nadväzujú na tému a úlohy, ktoré je možné integrovať do rôznych predmetov. Metodická príručka pre učiteľa podáva námet, ako odučiť tému priamo na hodine informatiky. Ponúka námety aj na integráciu témy do iných predmetov. Použitím námetov uvedených v metodickej príručke je možné tému odučiť aj formou projektového vyučovania. Jednotlivé námety pomáhajú urobiť tému pre žiakov zaujímavou, využiť rôzne formy a metódy práce a zároveň oživiť aj edukačný proces. Štruktúra metodickej príručky je v každej téme jednotná. V úvode témy sú ciele, ktoré majú byť dosiahnuté. Nasledujú námety pre prácu s témou na informatike, ďalej nasledujú námety pre prácu s témou pri projektovom vyučovaní alebo pri integrácii témy do vybraného predmetu. Vybrané témy je možné priblížiť žiakom na hodine informatiky, na vybraných hodinách podľa preferencií učiteľa. Pracovná učebnica umožňuje približovať tému po teoretickej stránke. Úlohy priamo nadväzujúce na tému umožňujú žiakom odhaľovať nové, prípadne aplikovať získané skúsenosti. Námety v metodickej príručke ponúkajú rôznorodosť úloh a foriem práce žiakov vo vybraných predmetoch pri integrácii témy napríklad do hudobnej výchovy, geografie a podobne. Námety v metodickej príručke ponúkajú tému realizovať pri projektovom vyučovaní. Pri riešení úloh žiaci pracujú vo dvojiciach, skupinách, využívajú svoje skúsenosti z jednotlivých tém, oboznamujú sa s novými informáciami. Ponúknuté námety nielenže oživia vyučovací proces, ale umožnia odhaliť
poznanie, že učiteľ súčasné problémy žiakov vníma, pozná, dokáže ich identifikovať, čím zvyšuje aj svoj status. Na to, aby ste mohli učiť v súčasnosti nejaký predmet, už nestačia len papierové učebnice, potrebujete aj iný prístup. A ten prístup, ktorý sme pre vás vytvorili, to je internetová stránka pre učiteľov. Urobili sme to na stránke a spolupráci s www.preventista.sk. Máte tam niekoľko sekcií. Prvá je CLIL, kde to je vlastne jazyková sekcia, kde si môžete vybrať vhodné slovíčka k danej sekcii v angličtine a zároveň aj frázy, ktoré sa používajú v tomto prípade. Potom sú tam flashkarty, ktoré už Katka predstavila, sú nevyhnutné pre také memorovanie, denné pripomenutie témy. Je tam sekcia How to s jednoduchými videami, napríklad na vytvorenie správneho hesla. Je tam kópia tých učebníc, ktoré vám predkladáme. Tie učebnice sú vlastne, alebo tá kópia je dôležitá, pretože ak potrebujete nejakú sekciu viackrát rozmnožiť a odovzdať žiakom, toto je to miesto. Zároveň sme vytvorili komiks, v tom komikse sú popísané niektoré tie situácie, takže pre deti takým prístupným spôsobom. Použili sme veľmi podobný pohľad, ako je denník odvážneho Bojka, takže je to vlastne pre piatok také, že dúfajme vhodný spôsob napísané. No a na konci máme podcasty. Tie podcasty sú pre nás veľmi dôležité, pretože niektoré z tých tém, ktoré rozoberáme, tam práve sa nachádzajú. My máme už pripravené ďalšie podcasty, ďalšie verzie komiksov, takže to bude pekne postupne narastať. A čo chceme do budúcna s takouto stránkou urobiť je, že chceme urobiť aj túto istú stránku, ale voľne prístupnú pre deti. Možno bude taký, že rozdiel, že pre učiteľov bude oveľa viacej, pre deti bude iba také vyhradená nejaká časť, ale toto je náš cieľ do budúcna. Čo ďalej s celým projektom? Tak my by sme chceli, aby ste nahlásili svoju školu do testu týchto učebníc, tam práve preto ten podcast je. V rámci toho, aby sme naštartovali vôbec učebnicu a prácu s tou učebnicou, urobíme vždy na začiatku workshop pre učiteľov. Prečo sa to robí? Je vlastne preto, aby sme pochopili, ako škola konkrétne pracuje, ako učiteľ pracuje, akých má žiakov, čo všetko potrebuje. Niekedy na základe toho potom na tú stránku dodáme ďalšie dáta. Zároveň odporúčame stretnutie s rodičmi. Či už na rodičovskom združení alebo na podobnej aktivite ponúkame prezentáciu a nejaké také vsunutie, že prečo je toto dôležitá téma, zároveň aj s príkladmi z praxe, čo sa komu stalo a ako sa dokázal ochrániť. Budeme hovoriť hlavne o žiakoch, nie o rodičoch, aj keď teda dúfame, že toto všetko sa preniesie aj na rodičov, hlavne na starých rodičov, ktorí zvyknú prenášať vlastne tie veci, ktoré ich deti naučili alebo im deti ukázali do života. No a veľmi dôležitá časť okrem učenia, ktorú necháme samozrejme celú na vás, je spätná väzba z testovania. Pretože toto sú testovacie učebnice, je to prvé vydanie a chceli by sme mať spätnú väzbu, kde boli deti veľmi aktívne, čo sa im páčilo, kde bolo, že nebolo to také, že bolo treba niečo pridať, a čo ich zaujalo, čo nie, čo vás zaujalo, čo by ste, aké nové vlastnosti chceli tej knihe dať, ako to krásne rozšíriť. Takže my budeme vlastne žiadať v rámci každého tohto testu aj spätnú väzbu. Tak. A to bolo všetko, drahí priatelia. Všetko, čo sme vám vedeli povedať v tejto rýchlosti. Ďakujeme vám, že ste vydržali pozerať až sem a hádam sa stretneme niekedy na budúce. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia. Dovidenia.